Aj posledná januárová nedeľa patrila futbalu. Po dorastencoch si v rámci zimnej prípravy zmerali sily aj muži. Na kvalitne obsadenom turnaji sa zúčastnilo 8 družstiev. Tento turnaj organizuje futbalový klub FK05 Levoča každoročne. Zúčastňujú sa ho družstva 5. 4. ligy z okolia, sú to Harichovce, Smižany, Spišská Nová Väzbe, Hranovnica, Spišské Vlachy a Rudňany, takže sú to kvalitné mužstvá, ktoré v tých svojich súťažiach v 4. lige hrajú dobre umiestnenia, takže my sme radi, že tu prichádzajú a že si zmeráme sily s nimi. Už zápasy v základných štvorčlenných skupinách určili jednotlivých favoritov. Družstvá umiestnené na druhých miestach v týchto skupinách nastúpili proti sebe a pobili sa o konečné 3. miesto. To si vybojovali zverenci bývalého trénera Levoče Miroslava Dunčka zo Smižen, ktorí porazili Hranovnicu pomerom 4-2. Očakávané finále malo zaujímavú hlavne trénerskú príchuť. Podľa predpokladov v ňom nechýbali Levočania a Spišské Vlachy. Ešte prednedávnom na lavičke Vlašanov sedel terajší kormidelník Levoče Peter Vandraško. Halový turnaj má svoje špecifika. Ja to beriem ako také spestrenie zimnej príprave, kedy sa v podstate naháda kondície a ostatné záležitosti ohľadom, ktoré bude tým potrebovať do jarnej časti. Tá hala, hovorím, bolo to také spestrenie. Samozrejme, každý výsledok je dôležitý. My sme skončili druhý a určite Spišské Vlachy si to víťazstvo zaslúžili, predvádzali dobrý futbal. My sme mali trošku, dá sa povedať, smoly na začiatku, keď sme nezachytili úvod toho finálového stretnutia. Ale aj napriek tomu ja nerobím z toho nejakú vedu. Je to súčasť prípravy a ďakujem chlapcom za odvedený výkon. Po dosť nešťastnom úvode zápasu, keď naši prehrávali už 6-0, síce skorigovali výsledok na konečných 3-6 z pohľadu domácich, no prvýkrát po dlhých rokoch trofej nezostáva doma, ale putuje do Spišských Vlách. Mužstvo hraje, sme tu na tom turnaji už 3. rok, čiže prakticky s tým istým mužstvom a dnes sa nám podarilo konečne zvíťaziť. Stále sme boli druhí vo finále, dnes sa nám podarilo zvíťaziť, čiže hovorím, chlapci sa ukázali, niektorí sa možno že aj chceli ukázať, lebo prakticky viete o tom, že tréner Levoče bol náš bývalý tréner, čiže preto a myslím, že splnil ten turnaj účel. Mali nejakých 2 hráčov na skúške, som spokojný a do budúcna ideme ďalej svojou cestou hrať sympatický futbal a stavať na mladých hráčov. Bol to kvalitný turnaj, dohrali sa tu pekné zápasy a aj s konečným prekvapením, kedy po dlhej dobe hegemonie Levoče, ktorá tu 7-8 rokov neprehrala tento turnaj a stále zvíťazila. Dneska tu zvíťazili Spišské Vlachy, čo im treba zagratulovať a si myslím, že tí chlapci nám aj tu ukázali dneska, že sú to dobrí futbalisti a že hrali celkom dobrý futbal. Týždeň o 2 máme tu turnaje mladších žiakov, starších žiakov a 12. februára tu má aj Bečko svoj turnaj. Takže my sme ako v tom vidíme každému v ústretí. Určite úspešný turnaj nezostane posledným počas tejto zimnej prípravy a futbalový klub bude organizovať ďalšie. My budeme určite pri tom.